Generálna prokuratúra dnes vzniesla protest proti nominantom Martiny Šimkovičovej, ktorí sedia v Rade Fondu na podporu umenia. Martina Šimkovičová očividne v panike zvolala tlačovú konferenciu, kde namiesto toho, aby čelila tejto kauze, tak začala s prepáčením kýdať na vedenie FPU, na médiá a na celú kultúrnu obec. Za súčasný stav je zodpovedný riaditeľ FPU. Pán Špoták robí všetko preto, aby pri tak pre nás dôležitom type podujatí, ako sú folklórne festivály, došlo k prieťahom. Pravda je však taká, že folklórne festivály, ktoré hrajú v tejto téme prím, trpia nie neschopnosťou riaditeľa fondu alebo bývalých členov, ale práve súčasných členov, práve nominantov Martiny Šimkovičovej. Nielen, že sú odborne nespôsobili, ale navyše na zasadnutia rady nechodili, čím vzniklo oneskorenie platieb. Ja pevne verím, že nebudeme musieť čakať do výmeny vlády, aby prišiel nový minister, ktorý bude spôsobilý viesť toto dôležité ministerstvo. Toto je rozohrávanie mediálnych hier aktivistov, ktorí idú brutálnym spôsobom, až nechutným spôsobom proti nám. Vyvinuli sme snahu, aby štatút nebol prijatý v predloženej podobe. Pokiaľ tento štatút prejde, po faktickom zničení Slovenskej národnej galérie prichádza zlikvidovanie regionálnych kultúrnych inštitúcií.